Tak, zapneme si auto. Tak, no a ideme. Ja tam zavolať zákazníkovi, že toto, že najprv si, že doraz som tam. Dobrý deň, pán, ako sa voláte? Hej, dobre, dobre, za 5 minút som tam, počkajte ma. Dobrý. No dobre, už som tu. Vystupujeme. Teraz. Takže za 5 minút prídem. Dobre. Koľko budeme sa mi platiť? 3 €. Dobre. No už som tu, musím zavolať zákazníkovi, že už som tu. Dobrý deň, pane, hej, už som tu, doraz som okolo vašej brány, choďte ma za tým čakať, hej, už mám tu pizzu. Dobre, teraz. Už idem. Dobrý deň. Dobrý. Chcete si vyjať túto pizzu? Áno. No, ďakujem. Dovidenia. Dovi. A ešte peniaze. Peniaze. Koľko? Bude to 3,50. 3,50. Dobre, ďakujem. Dovi. Furt me budú otravovať, no idem za ním po to roboty, teda jak tu. Jak na kostole. No, už tu som. No, ale idem mu zavolať. No, tu som. Dobre. A poďte rýchlo, dostajem na vás také veľké nervy. Pa už poďte tu. Tak čo si, pani, dovolujete? Prečo ste na mňa taký drzí? No prečo ste na mňa taký drzí? Ja toto položujem. Doneste mi pizzu a fakt položujem toto. Poď tu rýchlo, si varím. Jak vezmem toto krabicu od pizzy, tak si metnem rovno do hlavy. Rozumíš mi? No, tak to si skúste, som na vás vydavý. No, doneste mi pizzu a ja na to fakt vypínam vás. Ty s kým to útorek? No, čo mu ide do? No, idem teraz skoro bránky. No, počkaj. No, David, čo ty si na mňa tak dovolujete? Prečo? Ja idem teraz tam, hej, vypínam. No, dajte mi pizzu. Chceš pizzu? Tu máš aj pizzu. Koľko stojí tá pizza? Daj mi peniaze. Ja ti za toto nedávam žiadne peniaze. Maj sa. Pošľadný krát. My za tebu prišli. Ja si nezaplatím ani euro. Ty s kým to útoríš? Ty znáš to môj otec? Ty znáš to môj otec? Prečo idete na môj pozemok? Prečo idete na môj pozemok? Ja mám vrečitný pozemok. Poď. Prečo idete na môj pozemok? Ja volám policajtov. Rozdávam ti pizzu. Volám policajtov. Dobrý deň, pán policajti, mám tu donáška kuriéra pice. On je veľmi na mňa drzý. Počujete ho, ako mi drzí. Ty znáš tu môj dzido, všetci pýtaj. Znáš tu môj dzido? Za 5 minút je tu policajt. Urveme šendára. Dobre, ja vás tu čakám. Ale čo? Ty s kým tu čakáš? No poď. Znáš tu môj dzido? Najväčší. Policia. On je znovu, vidíte, napadnutie verejného činiteľa. No, hej. Čo robíš? Čo robíš? Hej. Berďo. Berďo. Znaci komu ide to? No. Rešovanci, nevieš, že trpíš role. Ja sa nič neurobím. Pomoc. A to prečo? Lebo rišovanci je rišovanci. Lebo jeho dedu je rišovanc. Ale som nič neurobil. Ale jeho dedu je rišovanc. Čo vy si myslíte? Čo vám? Ja som nič neurobil. Ja umiem tak? Čo má byť? Stop. Poď! A to čo je za psa? To je ten Rottweiler. Tak aj teba som zatknul. Lebo idete vypovedať, čo ste urobili. Tu sebe sadnite. Tuto. Áno. A prečo ste boli... Ticho! Prečo ste boli drziví? Lebo on mi volal a požiadal ma o takú objednávku,
že až môj dedo povedal, že či je trošku šibnutý. Že som si objednal iba pizzu so salámom, pepperoni. Však na našej firme sa píše, že predávajú iba syrov s pizzou. Tam boli salámy. Ty vole, tak toto fakt není možné. Dobre, on že kto je môj dedo. No, áno. Čo si kázal? No, takže vy mu vysvetlíte mu, kto je vás Je Ríšovan. to najväčší mafián a je to najväčší generál vojakov a policajtov. Môj Zido im velí. To určite. Zido! Hej! Neplač. Neplač. Není to po policajt. Tak víte, vy môžete. Poriadne. Tak, ideme sebe za jedno. Otvoríme to, nevádí, že sú otvorené dvere. Tak, ideme sebe. Dáme sebe smerovku, bo musíme. Bo tu tote. Ty čo robíš? Čo tam robíš? More, čo tam? Odpovazuje sa. Ty čo tam robíš, no? Ideme tam? No, idem volať mu. Takže beriem za benzín, za donášku, za vytvorenie pici, za to ešte beriem 20 eur, že ste našli mňa. Takže, tak. Takže čauce, ja už idem. Celá toto pizza bude stáť so všetkým takých 200 eur. Áno, 200 eur. Tak, čaute. A choďte už vonku, lebo, ale rýchlo, bo ja som taký rýchlik. Ideme. Poďte. Už vidím tú krabičku výbornú. Dáte 2 eur. Prvo. Zaplatím mobilom, hej? Toto je veľmi výborná pizza. A prečo To je iba obal, lebo sme nemali, prepáčte, No, fakt. to nevadí, A viete, preto stojí 200, ona mala stať 180. ale vy veľmi ďaleko ste. Áno, veľmi, však vy voláte až z Bratislavy a my sme vyšli až zo Stakčína. Viete, aká to je diaľka? Viete, ale tá pizza mala stať 2,30. Ale prečo vám na stránke píše pizza Stakčín? No? Ideme hneď! Utekaj!